Takže čaute ľudia, som tu zás. Ukážem vám ešte moju bejsu. Toto je moja bejsa zatiaľ. Ešte mám 3 poschodia. A idem ešte hore. Toto je posledný. A všimol som si na môjom serveri, že tu je nejaký bohatý hráč. Idem sa rýchlo do jeho bejsy dať. Hop, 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 hop. A los traleritas. OK, idem ich ukradnúť. Mám ich. Nie. Kde? Ide. No poď si pre nich. Dal som to. Zatiaľ.